Vzdelávací portál edumenu.cz sa rozšíril o články a teraz si ukážeme, akým spôsobom môžete pridať článok na stránku články.edumenu.cz. Vaša vzdelávacia spoločnosť musí byť registrovaná na stránke www.edumenu.cz ako vzdelávacia alebo poradenská spoločnosť. Najskôr vám odporúčame, aby ste zistili, či vaša spoločnosť je už u nás registrovaná, to znamená zadáte IČO a kliknete na linku kontrola. V prípade, že už dané IČO je zaregistrované, tak v takom prípade kliknete na odkaz kontaktujte nás a vyplníte údaje a my vám zašleme prihlasovacie údaje. Ak vaša spoločnosť ešte nie je zaregistrovaná na našich stránkach, to znamená, že po kliknutí na kontrolu sa zobrazí, že vaše IČO neevidujeme, tak v takom prípade pokračujete v registrácii a zaregistrujete sa ako vzdelávacia spoločnosť. V prípade, že ponúkate poradenstvo, tak aj poradenská spoločnosť. Čiže vyplníte všetky položky v registrácii a potvrdíte danú registráciu. Po odoslaní registrácie skontrolujeme údaje, ktoré ste vyplnili a následne vám pošleme meno heslo. Na základe prihlasovacích údajov sa vpravo hore viete prihlásiť do administratorského systému. Po prihlásení kliknite na pridať článok. V prípade, že nemáte prístupnú službu, tak sa vám vypíše, že nemáte dostupnú službu články. V prípade, že máte možnosť zadať článok, tak sa vám zobrazí tlačítko pridať nový článok. Po kliknutí naň sa vám zobrazí formulár, kde môžete zadať nadpis a takisto informácie alebo teda celý text článku a môžete ho takisto aj naformátovať. Následne vyberiete kategóriu, kde sa bude daný článok zobrazovať. Po pridaní článku ho môžete hocikedy upraviť, ale až následne, ak ho dáte publikovať, tak až vtedy sa začne zobrazovať na našich stránkach. Ak dáte článok publikovať, tak upravovať ho môžete už len v daný deň, nasledujúci deň už do článku nemôžete vstupovať. V daný deň sa môžete ešte rozhodnúť, že daný článok stiahnete a ešte ho budete následne upravovať a dáte ho publikovať až niekedy v budúcnosti. V článkoch môžete vytvárať spätné linky, čo vám pomôže pri optimalizácii pre vyhľadávače, aby ste sa dostali v Google alebo v Sezname na vyššie pozície. Verím, že využijete možnosť propagovať vaše služby. Už teraz pripravujeme pre vás ďalšie produkty, na ktoré sa môžete tešiť.